škrtidlo alebo turniket. Veľmi dôležitá vec, ktorá vie a už aj zachránila nespočetné množstvo životov. Mať turniket a nevedieť použiť je zbytočné, preto s ním treba čo? Trénovať. Vedel si ale, že keď trénuješ so svojím turniketom, tak stráca pevnosť, tým pádom stráca účinnosť a to môže byť rozdiel medzi životom a neživotom. Preto sme pre teba v Muničáku naskladnili tieto tréningové, super lacné škrtidlá, aby si vedel turniket trénovať. Je to za mňa jedna z vecí, ktorú by mal mať každý zodpovedný občan. Okrem toho sme naskladnili aj kopu nových zdravotníckych potrieb, ako napríklad tieto chest sealy od Fox Seal alebo kompresné obväzy, gel na popáleniny, tento obväz s vankušikom alebo aj napríklad gázu na tamponádu. Takže ak ti niečo v IFAKu chýba alebo IFAK ešte nemáš, Muničák je to miesto, kde si všetky tieto veci vieš zadovážiť. Čakáme ťa, díky, čau.